Ježiš, my sme teraz na nejakom voľnom. Vlastne to Nepočíš tam zašli na hore, dostaneme to piči. Ale ticho buď. Taká malá tičinka. Tak no. A som to bude natočené, keď už. Tak už. Áno, tie lampy sú také romantické, že dobre. No. Ideme z diskotéky a 7 hodina ráno. No. A Časný nový rok. strašne s nami zle, lebo sme boli úplne najbané. Totálne. A strašky ideme z Doppleru. Lebo ja nejsem zvykla. Ideme z Doppleru. Doppleru, máš? Áno, neviem, kade sa to, ale... Zlobu stanicu. No, lebo neviem, my sme si nejako ocitli, lebo sme išli s kamarátmi. Čo je v aute. No. Okay. A bolo také rozlišené. A sadneme si teraz na lavičku. Áno, za Kristú. No a tak. Ešte natočím to s lavičkou. Toto je Baša. Hi, I'm Barbie. Jebeti. You are Ken. Ja som Ken. Yeah. Hi. Ja som Yogi. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Like a plastic, it's fantastic. You can brush my hair and twist me hair. Imagination. Na, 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 na. Come on Barbie, let's go Barbie. Yeah. Come on Barbie, let's go Barbie. Ja hľadám Kena. Pokračuj sa. Zapaj, vypaj. Vypaj. Dáme sem klobučík a budeme vyberať prachy za teba. Stanka, ja mám astru v hube. Máš Hojivú astru, hej. Keď niekto chce chutnať moje pery, má sa mi slova. Všetný konček, všetko. Ešte niekto? Ježiši, čo je? Neoblizuj ma. Ty hodila. Cvičila. Jasné.